Pandémia nás kvári už vyše roka a odvtedy sa na celoštátnej úrovni nijako výrazne nezlepšuje. V spoločnosti navyše panujú na celú vec rôzne názory. Na mieste je preto otázka, či majú súčasné štátom nastavené opatrenia nejaký zmysel. Z môjho pohľadu tie opatrenia sú dobré. Tie opatrenia sú prísne, ale bohužiaľ mnohými ľuďmi je to oceňované. To znamená, že tieto opatrenia sa nedodržujú. No ja si myslím, že to celé bolo nastavené už od začiatku zle, a to v tom zmysle, akým spôsobom tí, ktorí to riadia, komunikujú s verejnosťou. Zdá sa, že ten vírus sa prosto šíri bez ohľadu na to, čo my robíme. A my máme teraz lockdown už skoro 10 týždňov a nevidíme žiadny efekt. Čiže otázka je naozaj na mieste. Fungujú tieto opatrenia vôbec? Málo sa hovorí o prevencii či dokonca podpornej liečbe správnymi doplnkami výživy, a to najmä vitamínmi a minerálmi. Pritom ich efekt dokazujú viaceré štúdie. Čo môžeme garantovať a čo tie výskumy jednoznačne ukazujú je, že ak by celé mesto Bardejov malo primeranú hladinu vitamínu D v krvi, tak by tých chorých, aj chorých s ťažkým priebehom, aj úmrtí bolo výrazne menej. Podľa dát, ktoré máme k dispozícii, tak by sa to pohybovalo niekde na úrovni 1/6 až 1/2. Teoretickým podkladom prínosu vitamínu C v týchto prípadoch je hlavne podpora nešpecifickej zložky imunity, ktorá predstavuje prvú líniu obrany organizmu v prípade prvého kontaktu s nákazou, a zmiernenie priebehu následkov celkovej zápalovej reakcie organizmu na prebiehajúcu infekciu. Z tohto pohľadu pripomína boj proti covidu chodenie okolo horúcej kaše. Existujú pritom zdravotnícke zariadenia i u nás, kde podávanie vitamínov pri liečbe ochorenia úspešne aplikujú. Takzvaná metóda liečby amerického profesora Marika sa už niekoľko rokov praktizuje vo Východoslovenskom ústave srdcovo-cievnych chorôb v Košiciach. Pacientom sa tu aplikuje vitamín C infúziou priamo do krvi. V prvý deň 1 gram na kilo hmotnosti, teda ideálnej hmotnosti. A druhý, tretí deň dávame 0,5 gramu na kilo ideálnej hmotnosti a nasledujúce dni takých 15 gramov. Čo sa týka vitamínu D, tak ten podávame paušálne každému. Vysoké dávky okolo 6-8 tisíc jednotiek denne. Okrem toho zinok, selen, melatonín, on vraj zabraňuje do určitej miery vstupu vírusu do bunky. Okrem toho je to taký hormón šťastia, že pacienti po ňom lepšie spia. Máme ich odliečených nejakých 23 dnes už a z nich 22 v podstate prežili vo veľmi slušnom stave. Ako teda v zdraví prežiť túto dobu? Odborníci sa zhodujú, že rúško, odstup a umývanie rúk zďaleka nestačí. Určite je potrebný pravidelný a výdatný spánok, pohyb na čerstvom vzduchu a prísun mikro- a makronutrientov. Do stravy pridať vitamín D a vitamín C, najlepšie v tekutej, tzv. Lipozomálnej forme. Aby bol rozpustený vitamín C obalený v lipozomoch. Ich stena pozostáva z tzv. Fosfolipidov, vzdialené pripomína stenu buniek v ľudskom tele, a v takejto forme sa ho vstrebe a využije v jednorazovej dávke u najkvalitnejších výrobkov až vyše 90%. Po 15 rokoch každodenného vlastného užívania a po nahromadení mnohých pozitívnych skúseností od ľudí, ktorí podobne ako ja užívajú dlhodobo preventívnu dávku vitamínu C v rozsahu 1 až 3 gramy a v mojom prípade prechodne až 10 gramov denne, môžem konštatovať, že by sa mohlo jednať o opatrenie, ktoré by pri celoplošnej aplikácii mohlo predstavovať minimálne veľmi účinnú cestu oklieštenia závažnosti priebehu infekčných ochorení a redukovať náklady na zdravotnú starostlivosť a záťaž zdravotníkov v spojení s prebiehajúcou pandémiou.